Takže jo ľudia, zdravím vás bystro pri novom videjku a dneska budeme mať trošku netradičné herné videjko, pretože ako ste si už na mojom kanále mohli všimnúť, tak v posledných týždňoch som začal točiť IRL videá a to je preto, že proste ide leto a je lepšie točiť IRL videá ako byť proste vnútri, chápete? Ale taktiež som sa rozhodol úplne nezabiť moju sériu z Rivals. Medzi časom, čo som netočil videjka z Rivals, tak som si kúpil docela dosť nových zbraní, takže si v dnešnom videjku tak trochu ukážeme a môžeme ísť na to. Taktiež toto bude prvé videjko, ktoré budem komentovať. Neviem prečo, ale mne sa celkovo hrá bez komentovania lepšie, takže som zvedavý, ako to pôjde dneska. A môžeme ísť na to. Asi začnem 1v1. OK, no tak level 290 to nebude ideálne. No tak ja som naposledy točil určite videjko o Classic Loadoute, ale taktiež, čo ste si určite všimli, je, že som si kúpil Distortion a Exogenu, takže by som mohol začať týmto kombom a nejako ho spoločne otestovať. Je to strašný spam, ja viem. Prvé kolo mám, to je dobré. Druhé kolo. Dúfam, že mi moc zvuk neprekrýva hovorenie, pretože toto je moje prvé video reálne, kde hovorím. Takže fakt sa ospravedlňujem, keď bude nejaký problém so zvukom. No mohli by sme prejsť na ďalšiu kombináciu zbraní, trošku viac kaman, a to je Gunblade, Exogana, Warhorn a potom Scythe. Mám tých nových zbraní docela dosť. Napríklad ešte mám aj Flamethrower, čo som si kupoval, takže ten tiež rovno môžeme ísť poskúšať. No ja tieto unskill zbranie hrám veľmi nečasto, ja skôr hrám jak tento týpek, že Burst Rifle alebo tak, takže si schválne ideme ukázať, ako hrám aj s tými zbraniami. Teraz dobre som mu dal. Som low. Yes. Taktiež by som mohol skúsiť sniperku, lebo ja som vo sniperke extrémne dobrý. Ne. Mám ho. Šach. No. Splash, ten moc nemusím. To som ho mal mať. Hej, to čo bolo? Chlapče môj. Ne, že dáš lock-in. Hej, tu máte spomalený záber. To sa mi nezdalo. Hlavne, že teraz nezomre, keď som mu dal toto katanu. Elko, ty hackuješ stopra. Joj, teraz to bude brutálne. To mala byť 150 za ten čas. Hej. Mám to moc senzitívne, podľa mňa. Strašne sa mi to rýchlo trase, keď strieľam. To má byť 150, kde? No nič. Katana, akože fakt, brácho. Jaj, toto na mňa skúša. Tu máš. Policie. Ako to pokazili. Tu slingshotu. Čo to na mňa skúšaš? Nenávidím takéto stratégie. Ešte medkit, bože môj. To nemyslíš vážne? Tak dobre. Dobre, chlapče, ty si skončil na plnej čiare. Ty si skončil, chlapče.
Rage! Construction. Není to zlá mapa, ale teraz na to absolútne nemám chuť. Jaj, no čo si za typka? Čo na mňa skúšaš? Ten nevyzerá, že je nejako dobrý. Nesnaží sa moc. Ako teammate už teda vôbec ne. Jeden to lívol a druhý pravdepodobne vyliezol na tento žeriav a je. Čakám, že ho skatanujem. Ahaha, tak sa to robí, chlapče. Wow, trúfa si. Prečo používa flare gunu? Ty máš toľko rôznych vecí, čo môžeš používať. Sprej, Uzi, ale ty si vybereš zrovna flare gunu. Zmetky tu len krásne. Ja mám čas. Tu je. Katana trik. Brácho. Mohol by som teraz skúsiť takýto loadout, ako ten minulý proste. A potom by som dal, že burst rifle, namiesto assault rifleky. A teammate by tiež nemusel hrať akože flamethrower, nič zlom. No ako som už povedal, ideme skúsiť tú burst rifleku. Počkaj, on má RPGčko, to fakt? Na druhom kole si zoberie RPGčko. Chlapče. Ach. Ešte, že ja mám skvelý loadout proti RPGčkarom. A ten je nasledovný. Shotgunu máte, keď k vám prídu blízko, aby ste ich mohli zabiť. Máte sajtu, aby ste sa odblokovali a medkit na to, aby ste sa medkitovali, aby vás nemohli zabiť. Tuto vidíte účinnosť toho. Bo čo robí? Joj, shotguna a auto-aim. To je on čo? Vec. Tu máš. A dáme flex, nebudeme dávať elko. Ja som hral tiež RPGčko, takže nemôžem byť toxic. No ale tak teda ľudia, toto bol konec videjka, dúfam, že ste si užili dosť mojho rageu. A vidíme sa pri ďalšom hernom videjku, ktoré nevyjde tak skoro, ale nebojte sa, nezavrhnem tieto herné videjka. Takže sa určite máte na čo tešiť v budúcnu. A povedzte, akú bundlu by som si mal na budúce kúpiť. Čaute.